Opäť v zákone veľa otázok je, kto nebude platiť mýto a my by sme nechceli a ďalší by chceli, je tiež v zákone už definované a odtiaľ to nie je možný žiaden iný odklon. To znamená vozidla ministerstva vnútra, obrany, NATO, čiže samozrejme zložky ozbrojených síl a civilné zložky s týmto spojené, podobne integrovaný záchranný systém a samozrejme my ako správcovia a plus náš vozidlový park, ktorý sa stará o túto infraštruktúru. Veľmi dôležité a debaty, ktoré budú veľmi zaujímavé práve počas verejnej súťaže, je ako sa stanoví výška mýta. Európska smernica ju jednoznačne deklaruje, čiže tam si nájdete presnú definíciu, ale v základnej cenotvorbe tejto sadzby sa vychádza z empirických skúseností, čo stoja náklady na výstavbu, údržbu a prevádzku cestnej infraštruktúry a takisto do tejto ceny musia byť zahrnuté aj náklady na výstavbu elektronického mýta, ako aj na prevádzku a údržbu tohto systému. Spomínal som na začiatku, že pre nás čaká vlastne ešte vypracovať vyhláška a nariadenie vlády. Uviedol som, že sadzba mýta ako taká bude deklarovaná a jednoznačne určená nariadením vlády. Veľmi zaujímavé a opäť veľmi dôležité na efektívnosť služby elektronického mýta je tzv. Enforcement, čiže vymožiteľnosť práva. Ale z definície vás poprosím, enforcement znamená, je to viacero služieb v jednej činnosti, to znamená, je to dohľad nad dodržiavaním zákona, súčasťou toho je, že budeme môcť vykonávať kontrolu a máme právo. Takisto, keď vykonáme kontrolu a budeme mať čierneho pasažiera, máme možnosť vymáhať platbu a taktiež v podstate presmerovať ho na nespoplatnenú cestnú infraštruktúru. Základný problém v rôznych technologických aplikáciách elektronického mýta je tento enforcement, ktorý môže byť v troch kategóriách. Stacionárny, to sú tie klasické brány, mobilný, to sú tie vozidlá, jednoduché osobné vozidlá s technickou výbavou a prenosný, sú to možno väčšie dodávky, ktoré majú v podstate kompletnú technológiu tej stacionárnej stanice a kdekoľvek sa vlastne môže postaviť a kontrolovať prechádzajúce vozidlá. Veľmi často používané slovo je technológia. Akú technológiu budeme používať u nás? Ja sa skôr budem orientovať, čo vlastne je elektronický výber mýta. Služba elektronického výberu mýta je komplexná služba a skladá sa z viacerých podslúžieb. Preto aj technológia v nej nie je len orientovaná na to, či je to satelit, alebo to bude vlastne mikrovlna. Máte to možnosť vidieť ako vzor. Či tu je mikrovlna, alebo je tu satelit, nerozhoduje. Áno. Dôležitý je samozrejme ten náš enforcement, pretože tí budú takisto kontrolovať kvalitu funkčnosti systému ako takého. Mozgom celého tohto je tzv. Centrálny systém, ktorý sa samozrejme skladá z centrálneho riadiaceho manažerského systému. Je to billing alebo zúčtovacie stredisko. No a samozrejme rozhranie medzi údajmi, ktoré vlastne posielajú vozidla do centrály alebo enforcement. Súčasne našim partnerom ako NDS-ky bude určite prevádzkovateľ systému, ktorý môže byť súčasne aj bankou, alebo v podstate bude mať na to banku, ktorá bude vykonávať kontrolu kompletného účtovníctva. No a samozrejme centrálny riadiaci systém ako taký má ďalšie podslužby, ktorými sú v podstate webportál, to znamená na informácie zákazníkov, je to call centrum, distribučné strediska a kontaktné miesta. Čiže keď rozprávame o technológii, nejde iba o satelit a mikrovlnu. Najväčšie problémy a najdrahší je práve centrálny systém. Slovne vyjadrené, čo je satelitná technológia a čo je mikrovlna, je tiež definovaná v rôznych normách. Je možné si to vlastne prečítať, ale k dispozícii dávame tieto naše dve definície, čo je satelitná technológia a čo je mikrovlnná technológia. Rozdiel medzi nimi dvoma je len v tom, že mikrovlna má už štandardizáciu v Európskej únii. V súčasnosti behom asi 1 roka, 1,5 roka bude definovaná už ako štandard, čiže norma CEN, aj satelitná technológia. Pre vás je veľmi dôležité a budeme veľmi radi v rámci spolupráce deklarovať jednoznačne, Národná diaľničná spoločnosť vo obstarávaní nebude špecifikovať technológiu. Podobne, čo bude veľmi zaujímavá agenda v rámci spolupráce a informovanie verejnosti,
ako sa vlastne v budúcnosti elektronické mýto bude prevádzkovať a kde bude možné získavať rôzne druhy informácií o efektívnosti, o funkčnosti a vôbec aj dostať sa do takéhoto systému ako takého. Posledná vec je tender. Momentálne rozpracované máme na Národnej diaľničnej spoločnosti viacero alternatív a samozrejme rokujeme aj s úradom verejného obstarávania, ktorá verzia alebo ktorá možnosť, ktorú nám zákon umožňuje, by bola optimálna pre nás. Predmetom obstarávania bude služba prevádzky elektronického mýta. To znamená, nebudeme mať viacero tendrov, budeme mať jeden tender a použijeme klasicky z medzinárodných skúseností projekt v úrovni DBFO, to znamená navrhni, čiže navrhni, vystavaj, financuj a prevádzkuj. Taktiež sú dané pravidlá hry zo zákona. Informovanie o tom, kedy spustíme verejné mýto, bude pravdepodobne asi mesiac pred oficiálnym spustením, pretože každý z nás pozná vestník verejného obstarávania a aj v medzinárodných dokumentoch tento tender určite bude otvorený. Termín otvorenia tendra bude pravdepodobne v mesiacoch jún až august. Dámy a páni, ďakujem. Ďakujem pekne za slova z riaditeľovej stratégie. Ďakujem pekne. Ja teda, dámy a páni, priestor na vaše otázky. Nech sa páči. Môžeme začúvať. Dobrý deň, ja mám niečo pravda. Ja by som sa chcela spýtať, prepáčte, ak som začala mohol prvý pár vied, som nepočula, ako to nebola. Hovorili ste o dĺžke tej siete, nevybraného v kilometroch, neviem, či tam bolo vyjadrené. Povedali sme presne. 2400 km. Okolo 2400 km spoplatnená sieť. Potom by ešte zaujímalo, že keď ste už máte štúdie o výške mýta, čo tie štúdie posledné aktuálne hovoria. A či by to malo byť niekde, či si myslíte do nejakej miery, že to ovplyvní výška mýta, ktorá je v Českej republike, lebo odborníci hovoria, že my veľmi teda inak, úplne iné sa veľmi nemôžeme ísť. Sú dva pohľady na to, samozrejme, keď sa pozeráme len na problematiku Slovenskej republiky, ale aj tým, že sme malé štáty, to znamená, tranzitná doprava veľmi často využíva tento problém a napríklad aj s rakúskymi kolegami, keď sme diskutovali tento problém, zavedením elektronického mýta v Českej republike narastla nákladná doprava v Rakúsku v ťahu práve smerom na východ-západ asi o 25%. Pretože tie služby a možno to všetko, čo je v zázemí Rakúska, je asi kvalitnejšie ako v Českej republike. Ale to je len názor rakúskych partnerov. Keď sa pozeráme na to z nášho hľadiska, takisto sadzba mýta bude približne asi v tých hraniciach, ako sú okolité štáty, pretože musíme koordinovať túto činnosť. Nie je možné si urobiť mýto, ako by sme my chceli, bez konzultácie so susednými štátmi, lebo i hneď veľké objemy nákladnej dopravy sa presmerujú do susedných štátov, kde dochádza k degradácii cestnej infraštruktúry. Čiže máte pravdu, bude asi približne v týchto hraniciach. Je to od tých 4 korún do 6 korún. Zatiaľ. Čo bude o 1,5 roka, nikto zatiaľ nevie. Ďakujem, až tak stačí, nech sa páči ďalšie otázky. Mňa by zaujímalo aj také, ktoré ste hovorili, že či podľa tých štúdií sa prikláňate k jednej alebo druhej technológii, satelitu alebo mikrovlnke a takisto aj ste spomínali, že podľa vás je dosť potrebná novelizácia využiteľnosti. Predpokladáte, že to, čo máte teraz, tú kompetenciu už bude slabá, že to využiteľnosť nebude dobrá? Tak momentálne zákon nedefinuje presne pravidlá, akým spôsobom budeme môcť vymáhať. Na toto my sme urobili niekoľko rokovaní už s ministerstvom vnútra a tieto rokovania pokračujú. Samozrejme potrebujeme jasne zadefinovať, akým spôsobom budeme môcť postihovať neplatičov. Tam by som doplnil len tú informáciu, že každý štát to má špeciálne urobené v prospech toho, ako majú oni usporiadané zákony. Napríklad v Rakúsku to robí kompletne ASFINAG, to znamená, môže zastaviť vozidlo, môže skontrolovať vozidlo, môže mu odobrať technické osvedčenie alebo vodičský preukaz.